Vítam vás u ďalšieho videa a dnes vám dám nejaké tipy a rady k fursuitingu. Skrátka, ako sa chovať o fursuite, čo robiť a naopak, čo nerobiť. Ešte než ma ukameňujete, tak chcem upozorniť, že som sa inšpirovala zahraničným furyoutuberom Ace of Hearts Fox. Zároveň vám chcem poďakovať za všetky komentáre a lajky, čo zanechávate u mojich videí, ale teraz už poďme k téme. Ako prvá najzákladnejšia vec, bežte na WC predtým, než si na seba dáte fursuit. Myslím, že to netreba ďalej rozoberať. Jedna z najhlavnejších vecí je dodržovať pitný režim. Myslím si, že to posledné, čo chcete je, aby vám prišlo zlé, preto je dôležité dodržovať pitný režim, nakoľko sa o fursuite môžete potiť a ste rýchlejšie dehydratovaní. Väčšinou, ak sa na nejakom outingu, tak tam sú nejakí helpery, ktorí majú práve vodu a celkovo pomáhanie suiterom na starosti. Ak sa rozhodnete, že idete so suitom von, je lepšie mať niekoho, kto pôjde s vami. Ani nie, že je to lepšie, ale mala by to byť asi tá najdôležitejšia vec a hneď vám vysvetlím prečo. Môže vám nosiť napríklad vodu, ako som spomínala v predošlom bode, alebo vám hociako inak pomôcť, ak by vám prišlo zlé a tak podobne. A najdôležitejšie, hlavne nie všetci vedia, ako sa k suiterom správať a sú ľudia, čo nemajú takéto veci veľmi radi, takže nikdy neviete, na akého človeka narazíte. Pamätám si, ako som bola raz na anime feste a nejaká baba ťahala jednu suiterku za chvost. Tá suiterka mala v ústach takéto pískatko, squeaker, a snažila sa jej nejak naznačiť, aby jej ten chvost pustila. No, nakoniec dopadlo tak, že jej ten chvost natrhla a dotyčná osoba to možno aj nemyslela zle a myslela to skrátka ako srandu, že haha, ťahaň ťa za chvost. Ale niekedy sa môžu stať takéto nehody a aj od toho je ten spotter, že dotyčnú osobu upozorní, aby tomu fursuiterovi neťahala chvost, netrhala mu kožušinu, nemačkala moc ňufák a podobne. Vo fursuite máte veľmi obmedzenú viditeľnosť. Vidíte hlavne pred seba, medzi očami máte taký čierny pás a preto si dávate pozor, kam šlapete, aby ste sa nepotkli, nestúpili do niečoho alebo do niekoho nenarazili. Hlavne dôležité sa pozerať pod nohy. Tento bod je taktiež veľmi dôležitý a myslím si, že sa týka hlavne zimného obdobia, ale samozrejme aj toho letného. Možno, že máte nejaké určité oblečenie, ktoré používate k vášmu fursuitu, no keď je vonku napríklad minus 1 stupeň pod nulou, tak nie je veľmi vhodné si dať na seba len mikinu a povedať si, veď to nejako vydržím. Povedať si to môžete, ale taktiež môžete skončiť na druhý deň v horúčkach v posteli. Preto je dôležité sa obliecť hlavne teplo, pretože vaše zdravie je to prvoradé. A čo sa týka sútenia v lete, tak doporučujem chladiace vesty, ktoré vás príjemne počas rôznych horúčav súte ochladia. Je dobré si dávať pri sútení niekoľkominútové pauzy, aby ste si odpočinuli. Popri tých prestávkach naberete trocha energie, nebudete až toľko vyčerpaní a hlavne nie každý zvládne byť o fursuite niekoľko hodín bez prestávky. Určite ste sa stretli s nejakými videami alebo fotkami, ako si niekto zobral fursuit do obchodu alebo do nejakého nákupného centra a bavil sa tam so suitom. Určite to vyzerá ako zábava, ale každý obchod má svoje pravidlá a preto, ak chcete robiť niečo podobné, dobre sa dohodnúť s manažérom alebo s niekým, kto to tam riadi, či tam so suitom môžete ísť a či sú s tým v pohode. To isté platí napríklad o zoo a iných takýchto zariadení. Do niektorých zoo vás skrátka so suitom nepustia. Taktiež, než sa vrhnete suitiť na nejakú náhodnú akciu, ako sú napríklad hody, tak si premyslite, či je to dobrý nápad. Konkrétne na takejto akcii môže byť totižto veľa ľudí, čo budú mať zapaskané ruky od kebabu, od cukrovej vaty a radšej ani nechcem vidieť od čoho ešte. Následne vám týmito špinavými rukami začnú mačkať srst a hneď môžete mať váš niekoľko stourový fursuit poškodený. Keď máte na sebe fursuit, tak takmer všetko, čo robíte, vyzerá roztomilo. Môžete však svojmu fursuitu pridať aj trocha oživenia. Napríklad, ak chcete, aby sa z vášho sútenia šírila pozitívna energia, tak namiesto normálneho chodenia môžete sem tam skackať a tak podobne. Naopak, ak má byť váš charakter naštvaný, taktiež to skúste preniesť do toho charakteru formou urazeným správaním. Tento bod sa vám možno môže zdať zbytočný, ale poriadne si vypnite vlasy. Myslím, že nechcete, aby vás celý outing pichal nejaký vlas do oka. Je naozaj veľa ľudí vo furry komunite, ktorí sú alergickí na to, ak niekto tzv. Ničí mágiu sútenia. Tým mám na mysli, že sa dá pred ľuďmi alebo pred deťmi z hlavy dole fursuit a ukáže tým pádom tým deťom, že aha, ty si len nejaký random človek v kostýme, tak to nič. Taktiež, ak budete sútiť, tak dbajte na to, aby ste mali pokryté všetky časti tela, či už sútom alebo oblečením. Krátka, aby vám nebola vidieť koža napríklad na rukách, že si dáte krátke rukavice a k tomu krátke tričko. Vyzerá to dosť neprakticky a taktiež tým ruinujete tú mágiu. Tento bod dávam síce ako posledný, ale je veľmi dôležitý.
určite pravidelne umývajte svoj fursuit po niekoľkých použitiach. Ak ste na nejakom dlhšom outingu alebo na nejakej dlhšej akcii a boli ste v tom celý zapotení, tak ho môžete po príchode domov pre istotu vyprať. Ak ste ho na sebe nemali až tak dlho a neboli ste nejak spotení, tak myslím, že postačí, ako po nosení dezinfikujete. Zároveň je dôležité, aby ste svoj fursuit česali. Najlepšie pred outingom a po outingu. A taktiež ho sem tam utešte po tom, čo ho operiete a popri tom, čo ho budete sušiť. Srst vám tým pádom zachová lepšiu kvalitu a nebude taká... Ale ďalšie rady ohľadne toho, ako starať o fursuit, si momentálne nájdete radšej v inom videu. A to je asi všetko, čo by som vám v tomto videu povedala. Ak sa vám páčilo alebo vám pomohlo, tak ho podporte lajkom, komentárom a ak ste tu noví, tak ma môžete podporiť aj odberom. Zároveň vám chcem poďakovať za 200 odberateľov a uvidíme sa v nejakom ďalšom videu. Zatiaľ, adios.